Ahojte priatelia, dobrý večer, dobrý deň, kde ste práve, keďže je dneska sobota a na Slovensku je už večer a som sa rozhodla, že bude dobrá téma na dnešný rozhovor upratovanie. Ako očistiť priestor, v ktorom ste, v ktorom žijete alebo pracujete, energeticky očistiť. Keďže sa blížia Vianoce, ja viem, že mnohí z vás robia veľmi detailné očistenie domu, okna sa umývajú a všetko možné. Ja mám zaclony, mám v práčke tiež. Som dneska umývala okna. Dúfam, že na Slovensku už je povysávané, povyčestené, podlahy pozmývané, prach poutieraný. Takže keďže sme urobili to, každý to robí, dúfam, že každý to robí, ale nie každý vie, že niekedy je dobré energeticky, nie že niekedy, je dobré energeticky očistiť priestory, v ktorom sme. Keď je niekto v dome chorý, ak bola hádka, a každá rodina sa hádá, aj tá najlepšia, čo je dobre niekedy. Takže keď niekedy bola hádka, nejaká veľmi negatívna správa prišla. Niečo sa zlé proste stalo v priestoroch, alebo veľa stresu. Keď pracujete, máte svoj office a veľa stresu, alebo keď pracujete s ľuďmi, kde napríklad ako ja, kde liečím a veľa ľudí tu príde s tým najhorším ochorením. Niekedy cítim potrebu energeticky očistiť. Niekedy mám sage, o ktorom budem hovoriť. Ja som zabudla, ako sa to volá po slovensky. Šalvia. Horí mi sage too, aby trošku energeticky sa to vyčistilo. Takže aké sú veľa, je veľa myšlienok alebo odporúčaní, ako to robiť. Ja používam šalviu. Mne sa zdá, že je to šalvia. Môže niekto skontrolovať, ako sa volá sage po slovensky. Keď na každý nový rok pozvete z vášho, niektorí, ktorí veria, pozvete vášho duchovného otca, aby prišiel trošku posvetiť dom alebo priestory. Je to niečo podobné. Je to podobné. Toto, môžete si to kúpiť a mne to horí už teraz. Skoro, vidíte, už to mám skoro zhorené všetko. Je to vysušená biela šalvia, sage. Po anglicky sa to volá smudging stick. Smudging. Keď jednoducho nájdete si to, môžete si to vygooglovať, alebo keď niekde máte šalviu, je to už vážne horí. Zoberte len zapaľovač, alebo švablik, whatever, švablik, zápalku, švablik. A jednoducho si to podpalte. Moje to už je koniec a je to úplne suché, takže to bude horieť. Až to začne horieť, spuknite ten oheň a začne vám to takto dymiť trošku. Vidíte dym? Neviem, či to vidno. Tak to asi vidno na mojom svetri. Začne to dymiť trošku. Takže až to začne dymiť, predtým ale naspäť. Poupratujte si dom, aby bol dom úplne poupratovaný. Otvorte si okno niekde, kde je na najvyššom stupni vášho bytu alebo domu, kde ste, pracoviska. Aby tam bolo niekde otvorené okno. Zídete do najnižšieho stupňa, pivnica, kde ste, kde môžete. A začnite to čistiť tam. Jednoducho zoberte, nech sa dymí pekne. Ja mám takúto mušľu,
ktorú používam. Je to mušlička a reprezentuje to vodu. Zoberiem túto mušličku, aby mi to proste niečo horí, nepadalo na koberec, môže to popáliť koberec, ak máte koberec alebo podlahu. Takže to si držím takto. Niektorí ľudia používajú pierko. Ja to nemám veľmi rada, sa bojím, že to niekde podpálim niečo, tak len používam ruku. Zajdete si a prejdete naokolo každej izby, hlavne rohy, do každej skrine. Hlavne tam, kde nechodíte často, lebo tam tá potom energia stagnuje a tá negativita sa rada tam ostáva v tej, kde nie je nejaký pohyb. Takže do všetkých skríň všade dávajte pozor, aby ste niečo nepodpalili. To nemali by ste, ale tak stáva sa všetko. Ale s týmto prejdete naokolo celej izby. A až prechádzate, niektorí ľudia používajú rozličné čokoľvek potrebujete. Ja používam Otče náš a zdravá vás modlitbu. A tiež používam mantru, ktorú si stále niečo opakujem a vravím, rozkazujem tej negativite, aby odišla. Takže basically poviem, všetko, čo je negatívne, musí okamžite odísť z tohto priestoru. Negativita musí odísť z tohto priestoru. A len nekonečná čistá láska môže zostať. Musíte to precítiť. Musíte tomu veriť. Negativita musí zmiznúť z tohto priestoru. A povedzte jej, nájdi okno, vieš, kde to je, choď. Tam je otvorené okno, môžeš výjsť. Negativita musí odísť z tohto priestoru. A len čistá, nekonečná láska môže zostať. Takže s týmto si prejdete. Niekto sa ma pýtal, keď si kúpite auto, či je to nové alebo ojazdené, alebo loď, alebo čokoľvek, čo si kúpite, v čom budete stráviť ten čas. Ja by som vám poradila, aby ste si vyčistili to, čo máte s týmto, z sage tiež, alebo z šalviou, čokoľvek. Energeticky vyčistiť, aby tam nebola zlá energia, alebo ste boli v havárii, alebo v niečom inom. Vyčistíte si to s tým. Takže to je priestor pre všetko, kde strávite čas. Vyčistíte si to. Až prejdem s tou šalviou všetko naokolo. Potom si zoberiem spraying bottle. Fľaštičku, kde môžete so sprejom, čistú samozrejme, aby to nebola nová fľaštička so sprejom, alebo hoci len takto do ruky. A svätá voda. Posvetená voda. Táto je, môj brat mi to priniesol z Medjugorja. A samozrejme tá voda už nie je originálna z Medjugorja, ale tam v takejto fľaštičke si držím. A mne Panenka Mária takto ešte aktivizuje tú vodu, ten obrázok Panenky Márie. Tak si to držím tam, svetenú vodu. Môžete si to dostať v kostoloch. Ak nechodíte do kostola, môžete si to aktivizovať sami. Ak ja nemám svetenú vodu, položím ruku na pohár nad vodou. A pomodlím sa Otče náš a zdravá vás. A si pomyslím, že tá modlitba prechádza cez tú vodu. Takže si to môžete urobiť sami. Ak môžete ísť do kostola, proste nechajte z vašeho kostola svetenú vodu. Ak máte tú fľaštičku so sprejom, napúšťajte si do nej vody a dajte zo pár kvapiek tej svetenej vody. Zo pár kvapiek z tej svetenej vody aktivizuje celú vodu. Takže to máte, ako keby ste si urobili ďalší viac proste tej svetenej vody. Až to máte, s modlitbou alebo s tou mantrou, že len čistá, nekonečná láska môže ostať v tomto priestore a všetko negatívne musí ísť preč. Opakujte si to alebo sa modlite. Čokoľvek je pre vás bližšie, čo vám pomáha, zoberte si tú spray bottle
a hlavne do roha budovy. Strieknite zo pár spray. V každom miestnosti, všade, kde ste. Ak ste veriaci, zoberte si tú svetenú vodu a urobte krížik nad každým oknom a dverami. Čo ešte môžete urobiť? Nemusíte. Môžete urobiť, zobrať soľ. Najlepšie je to kosher salt. Proste čistá, organická alebo organickú. Ja to používam sea salt. Ja už musím si kúpiť viac, tam nemám. Takže zoberte soľ a nasypte trošku ako čiaru pred každé dvere a do každého okna. Týmto sa vraví, že proste aktivizujte tú soľ tým, že poviete, že všetká negativita nesmie prekročiť túto čiaru. Zabraňujete tej negativite, aby prišla k vašemu. Takže toto je viac ako na ochranu. Smudging je viac ako na očistenie energie. S týmto očistujete, ďalej čo dávate, ochraňujete. A samozrejme, môžete mať zapálenú bielu sviečku. Ja to mám, vidíte, že už to je spálené celé. Ja často mám zapálenú bielu sviečku, tiež pomáha ochraňovať a čistiť. Ak ste niekde v práci alebo v priestoroch, lebo musím vás varovať, tá sage má taký dosť ťažkú vôňu. Ja to zbožňujem osobne, niekomu to vadí. Kamarát prišiel, sa pýtal, či som tu mala marihuanu alebo čo, lebo teda čo vonia, takže pozor, má to vôňu. Potom sa len potvárajte okná, ak chcete. Ja tú vôňu zbožňujem, takže mne to nevadí, ale niekomu to môže vadiť. Ak ste v priestoroch, kde nemôžete použiť sage, lebo niekto si myslí, že chcete podpáliť dom alebo čo, proste, alebo nechcete, aby ľudia vedeli, čo robíte, lebo hlavne na Slovensku je o tom ešte strašne veľa predsudkov. Takže ak niečo také urobíte, tak vás nepustia do kostola, ako mne bolo povedané. Ale ak to nechcete, aby druhí ľudia vedeli, čo je to, sú už teraz spreje. Ja to osobne nerobím, moje, týmto myslím, ale volá sa to Smudge Spray. Mám rada túto firmu, ešte som to len nedávno našla. Mám rada túto firmu, lebo tá kočka, čo to vyrába, ona je profesionálka on Feng Shui cleaning, takže to aktivizuje tiež. Je veľa tých ľudí, čo to teraz robí v spreji, takže len vy si nájdete to, čo vám pre vás je dobré. Naspäť, ja vám len ukazujem, čo ja robím, čo sú moje myšlienky, čo ja mám rada. Vy si nájdete to, čo je pre vás dobré. Takže zoberte si z toho, čo ja vám teraz hovorím, to, čo je vám milé k srdcu a aplikujte si to do svojho života. Takže ten smudge spray, ja osobne to mám rada a to môžete, keď prídete do práce a si to len trošku nasprejujete. Keď som to prvýkrát, kamoška mi to ukázala, keď som to prvýkrát našla, bola som v spoločnosti veľmi negatívnych ľudí a myslela som, že už omdliem. Keď mi priniesla tento sprej, niekedy aj takto, osprejujte sa, okamžite uľava. Takže to môžete použiť samozrejme na sebe tiež, ale to môžete použiť kdekoľvek v office. Ak to chcete udržať tú dobrú energiu tiež, ja odporúčam to je ťažké. Ja odporúčam túto lampu. Je to himalajská, dúfam, že bude svietiť, ak to zapnem. Himalajská soľ. Určite to už ste videli. Je tam žiarovka, no je to na elektriku. Je tam žiarovka.
A stále to proste svieti. Ja to mám zapnuté 24/7. Dávajte pozor, aby tam nebola veľká žiarovka, lebo sa mi stalo, že sa začala roztápať. Je to stále soľ. Takže originálnu žiarovku. Čo tá soľ robí? Vyžaruje negatívne ióny, ktoré čistia negative ions, ktoré čistia prostredie. Teraz je to vedecky overené tiež, že zabíja vírusy v dome. Nebudem tu citovať ten vedecký test, nájdete si to Google. Once. Jednoducho. Aby ste o tom vedeli, že je. Ja mám takéhoto anielika tiež. Je to tiež soľ, taká istá soľ. Tá prvá bola neopracovaná, táto je opracovaná. A mám jednu v mojej spálni vo forme srdca, ktorý môj synček mi kúpil. Tento anielik, vidíte, ako sa menia farby? V tom sú to farby šakír, energetických centier, takže nie, že len je dobrá na zdravie a vysiela tie ioniky, ale toto prakticky máte meditáciu, šakra meditáciu alebo čistenie 24/7. Takže často to mám pri sebe a mám to rada. Vyskúšajte možno, hlavne tí, ktorí majú problémy s astmou alebo alergie, tak by som to odporúčala, aby ste to vyskúšali, tú solnú lampu. Určite, určite, ale dúfam, že vám to pomôže. A čo iné by som ešte mohla dodať? Na čo som zabudla? Neviem prečo, ale tie okná. Prichádza mi naspäť. Okná, dávajte pozor, aby vaše okná do domu boli čisté. Na Slovensku taký problém nie je, tu v Amerike, bohužiaľ je, ale vyčistíte si okná, lebo tá energia prichádza hlavne cez okná. A čo ja som zistila? Záclonu. Nenechávajte si okná bez záclon. Niektorí ľudia to majú radi, niektorí nie, ale je to viac ako na protekciu, ale záclony na oknách by mali byť na filtráciu tej energie. A tie záclony by mali byť čisté. Takže čo je v mojej práčke práve? Záclony. A idem dokončiť umývanie okien a musím tu povysávať, lebo je tu neporiadok trošku. A potom si to vyčistím. Takže ten smudging, je to horúce. Takže ten smudging, už mi to dohorelo. Poriadne vyčistíte si to. Odporúča sa čistiť aspoň 4-krát do roka s tým, ako sa zmení obdobie, jaro, leto, zima. Ak ešte nemáte vianočné ozdoby, očistíte si to, mohli by ste si to očistiť teraz a potom zase, keď zoberiete vianočné ozdoby alebo stromček zase po Vianociach dole. S každým, keď je hádka, keď je niečo negatívne, ak pracujete ako ja s energiami, ak máte klientov, ktorí energeticky čistíte a očistujete. Niekedy ja mám tu sage zapálenú cez celý proces, alebo predtým už podľa toho, čo ja cítim, ak niekto potrebuje vyčistiť, lebo to môžete vyčistiť aj sami seba. Takže keď máte nejakého ťažkého pacienta, alebo ja si svoje priestory čistím aspoň týždenne, niekedy, ak cítim, že to pacient potrebuje pred liečením alebo začiatkom liečenia, si to zapálim tiež. Používajte, čo chcete. Ja napríklad aj používam Moldavite. Sú to incense, je to také tyčinky, ktoré si zapálite. Ja mám rada Moldavite tiež. Naspäť, nájdete si, čo je pre vás blízke. Čo vy cítite, že vy to potrebujete. Čo vám robí dobre? Vyskúšajte. Čo je pre vás beneficial. Čo vám pomáha. To si nájdete, lebo každý z nás je iný a každý z nás potrebuje niečo iné. Takže si nájdete, čo je pre vás dobré a to používajte. A ak máte nejaké otázky, kľudne prosím vás, napíšte mi, ja odpoviem. Tieto videá budem robiť denne do 13. decembra.
Takže ak máte nejaké otázky, prosím vás, napíšte mi, o čom by ste chceli, aby sme sa rozprávali. Takže milá, napíšte, o čom by ste chceli, aby sme sa rozprávali a ja vám na tie otázky odpoviem alebo urobím takúto krátke video. Ja to robím profesionálne tiež. Ako to robím s tým čistením. Mám veľa vzácnych klientov, ktorí ma pozvú aspoň raz do roka to urobiť profesionálne. Ale čo ja mám najradšej je, keď prídem a môžem ukázať majiteľovi alebo tomu domu alebo majiteľovi toho biznisu, ako to môže urobiť sám. Takže keď prídem do vašich priestorov, niektorí ľudia mi pošlú len video alebo ideme na Skype a prejdeme keď sme na Skype alebo Viber alebo čokoľvek. Alebo mi pošlú fotku, pošli mi video a ja dám niektoré odporúčania, pretože ja prakticky robím to liečenie tiež, ak robím očisťovanie a môžem sa cítim tých duše iných ľudí, ak sú tam. A trošku sa zaujímam o Feng Shui, takže keď prídem ja, vy máte 4-5 servisy v jednom odporúčaní, tak ak by ste náhodou chceli, ja som v Pensylvánii, takže ďaleko cestovať nemôžem osobne, ale ak my pôjdeme na Skype alebo cez video, kľudne to môžem urobiť aj tak a vám dám odporúčania. Ale teraz už viete, ako si to môžete urobiť aj sami. Takže čokoľvek je pre vás dobré, akokoľvek to chcete, vážne zo srdca vám odporúčam, aby ste raz za čas aspoň energeticky vyčistili vaše priestory. Tak mi napíšte, a ako sa vám tieto videá páčia. Zatiaľ mám veľmi krásny ohlas na tieto videá, tak ak sa vám páčia, mám pokračovať, napíšte mi. Ak sa vám nepáčia, napíšte mi tiež, aby som sa mohla zlepšiť. Takže mám vás veľmi, veľmi rada. Pamätajte si, že ste perfektní a zaslúžite si to najlepšie v živote. A ste ľúbení a ste ochraňovaní. Moja láska a svetlo je s vami. Veľmi, veľmi, veľmi vás ľúbim. Ahojte, do zajtra.